Pozeráte sa na modernizovanú vlajkovú loď značky Peugeot a model 508. Ten je v polčase svojho rozpadu, to znamená, že nadišiel čas na facelift. My sme prišli až na Mallorku zistiť, či automobilka odstránila tie veci, ktoré sa novinárom v testoch nepáčili. Napríklad nám prekážalo umiestnenie LED diód v predchádzajúcej generácii, alebo teda pred faceliftom. Peugeot pridal diódy, je ich tu 44, sú tu 3 svetelné moduly a full LED technológia. Teraz to vyzerá dobre a myslím, že by mohlo aj svietiť. A ozaj, zdá sa vám to auto na prvý pohľad ako väčšia 301? To robí tá kamera, pretože v skutočnosti naozaj cítiť zo všetkých detailov tú takú snahu byť Passatom. Pochopiteľne automobilka modernizovala všetky tri verzie. Hybridný kombík, kombík aj sedan. A na sedane je tá hlavná ťaž na to, aby zarábal peniaze, pretože sa bude vyvážať do Číny a nielen vyvážať, ale aj vyrábať. Mimochodom, predstavte si, taká Čína má zohrávať 36% úlohu v predaji modelu 508. No už pri pohľade na bočný profil tohto auta vám je jasné, že si zachováva svoje dobré priestorové podmienky na sedenie vpredu aj vzadu. Pozerám, že dizajnéri sa pohrali s vekom kufra, s jeho aerodynamikou, dokonca aj so zadným nárazníkom. Vyzerá 508 tak uhladenejšie zo zadu, ale toto je hlavná dizajnová zmena. Nástup LED technológie, levie pazúry. No ale prečo pri toľkých LEDkách a takej full LED technológii tu bliká klasická žiarovková smerovka ako na starom semafore? Kritizovali sme v minulosti ani nie tak otváranie, ale skôr zatváranie veka, že to madlo bolo ďaleko. Teraz sa mi to zdá lepšie, tie pružiny majú taký účinok, že si nezlomíte ruku a zavriete to jednoduchšie. Toto bol priestor, ktorý sme v minulosti kritizovali za to, že si nietkam ani kľúčo odložiť. Teraz je všetko inak. Klavírový lak ostal, to je pravda, ale pribudla schránočka na kľúče aj s príveskom. Ďalšia schránka odkladacia. Boxy vo dverách sú na tom lepšie. No a keďže odtiaľto zmizol inak prehľadný ovládač, pribudol dotykový displej multimediálneho systému aj navigácie. Je to kombinácia dotyku a tlačidiel umiestnených na autorádiu. Osobne mne tento ovládač vyhovoval. No a pribudol farebný head-up displej. Odporúčam však v budúcnosti premietať radšej na čelné sklo a nie na ten vyklapací tanierik. Inak navigáciu a všetky dôležité časti môžete ovládať aj z volantu. A ten volant mi padol do ruky, až mám chuť sa previesť. Najväčšiu zmenu za volantom počujem, alebo vlastne nepočujem, pretože 508 je výrazne tichšia, ale nielen od motora, ale najmä od podvozka. Momentálne šoférujeme 2-litrové Blue HDI, teda nový motor, ktorý má 150 konských síl. Vstrekuje močovinu do filtrov, aby plnil normu Euro 6. Má dobrú odozvu na plyn, to sa mi páči. Ale nevybral by som si, a to sa možno čudujete, manuálnu prevodovku a diesel. Pretože včera som skúšal nový 6-stupňový automat. Má stupňov iba 6, nemá dvojspojkovú technológiu, ale je tak úžasne naladený, na krútiaci moment diesla pracuje perfektne a diesel automat 508 vyslovene pasuje. Áno, ja vždy zaostrím pri modernizáciách na to, ako sa cítim za volantom. Riadenie, radenie, odozva motorov, prípadne spotreba. No ale Peugeot sem implantoval aj nejaké novinky, ktoré povedzme si konkurenti už nosia. Stráženie mŕtvého uhla, head-up display. Je to tu tak, by som povedal, doplnené, že aj ostatní to majú. Čo si na 508 jej inováciách cením je, že nešli do toho, čo možno v tomto aute nemajú prebádané. Na to si počkáme do budúcej generácie. Napríklad
dištančný radar. Chápem, že španielské cesty sú častokrát lepšie ako tie naše, ale našli sme nejaké tie spoje nerovnosti na ceste a ten podvozok stiera rozdiel, ktorý kedysi bol v minulosti medzi obyčajnou verziou a GT-čkom. Teraz aj táto obyčajná 508 jazdí tak, že si začína trúfať na ostatných konkurentov v triede. No a tej odvedenej práci sa nečudujem, pretože Passat klope na dvere. A toto auto by sme mali s ním porovnať. Takže niekedy na budúce v redakčnom teste.